Vlaky. Všetci ich poznáme a často nimi aj cestujeme. No služby, ktoré nám železnice poskytujú, nie sú vždy uspokojivé. Preto sme sa opýtali týchto mladých ľudí, aká je ich skúsenosť so železnicami. Človek, čo si normálne kúpi, že miestenku do Bratislavy, nemá šancu pochopiť, čo sa to deje. Absolútne. A ešte keď nevie reč, náhodou, turista. Možno čo chodí takto v noci skončí v Budapešti a bez peňazí. Všetci to veľmi dobre poznáme. Nezvládnutie situácie, chaos a zbytočné čakanie. Aj tak by sa dala popísať situácia, v ktorej sme denne nútení žiť. Prečo nám povedalo, že 20 minút to bude trvať, kým dojdú tie vagóny z Varšavy? No, dojdú vagóny z Varšavy a my si na ne sadneme a budeme čakať ďalších 20 minút, kým pôjdeme do Oblavy. Tak to je to. Koľko je 20 a 20? 40. A toľko budeme čakať, no. Áno, no. Počas nekonečného čakania na správny prípoj sme si všimli, že ani pracovné podmienky zamestnancov železníc nie sú vôbec uspokojivé. Všade vládne strach a tvrdá ruka majiteľa. Najmä tuto v pohraničí sú títo úbohí ľudia nútení zabezpečovať plynulý chod spojov, často bez práva na oddych alebo osobné voľno. Máte priepustku? Čo? Na cestovanie? Vy ste ten rušňovodič. Z Varšavy? Z Varšavy príde za chvíľu. Toto je Vy ste odkiaľ? z Berlína. Ja som čakal z Varšavy. Z Berlína... sadneš. Ja nemôžem sedieť, som v robote. Furt na ceste. Nevieš si to Berlína? predstaviť. A Varšava? Varšava ma nezaujíma. Vôbec. Ožil som si tam svoje. Prekýho Boha máš zakázané spať vo vozni? Som v službe, musím byť furt v strehu. Není len tak byť rušňovodič, musíš to mať všetko v hlave a nemôžeš spať. Ale vidíš, čo to, cestuješ. Ale ženu som nevidel už zo pár týždňov. Si povedal, že si vo Varšave si zažil svoje, čo sa tam stalo? Padali tam na mňa tehly z neupravených múrov. Je tam veľmi nebezpečné. Veľmi nebezpečné. Akože oni sa tam tvária, že veľmi industriálne a veľmi rustikálne, ale pritom ťa to ohrozuje. Ideš po ulici a tehly, hoci kde, hoci kedy, nemáš šancu. Preto som sa stal rušňovodičom, som chcel vypadnúť odtiaľ. Ďaleko, smerom na Budapešť. To tu stojí furt, to je lepšie ako tehly. Postavu rušňovodiča samozrejme hral profesionálny herec. Ale utrpenie a rutina každonočnej samoty vo svetle zaprášených neóniek, tie sú skutočné. Iba ťažko sa dá opísať zmätok a mrazivá neistota, ktorá na tejto stanici vládne. Ľudia, ktorí nevedia, ktorým smerom sa vybrať, zostávajú každý večer sedieť a čakajú, či sa odtiaľto vôbec dostanú. Tam je Brno, Praha a tam je Temelín a tam je Varšava hore. Brno, ale to sa takto odbáča, tam je Praha, tam je Praha, tam je Varšava, tam je Bratislava. Tutaj Bratislavy, jo? Áno. Presne skočne, presne šipovať, jo? A to máte pečka prázdne. Á, ďakujeme. Kam sa jebeme? Kamošte, jak sme si sadli, Ne, tak... my ideme na rozkolaisko podľa mňa a tam nás potom prijebu na ten vlak, v ktorom sme vlastne pôvodne boli. Tu není okna. My sme vlastne mali zostať v tom vlaku, podľa mňa, že? Je to možné. Pôvodnom? Ale už to... Ne, to išlo do To bol iný kolaj aj. Úplne. No, tak uvidíme, kam ideme, to som zvedavý. Dokedy nás mienia krmiť dezinformáciami? Kde sú kompetentní, keď nevidia tie neľudské podmienky, v ktorých musí železnica fungovať? Kedy sa na pohraničí konečne niečo zmení?